Európa sa mení na nadnárodný zbrojársky koncern. To, čo včera na samite schválili lídri Európskej únie, je šialená rezignácia na základné princípy, nástroje a význam fungovania Európskej únie, je to začiatok konca Európskej únie. Európa sa mení na obrovský nadnárodný zbrojársky koncern, ktorému sa podriaduje všetko. Tón stretnutia určila dánska premiérka Mette Frederiksenová, ktorá so zaťatou pestičkou zjapala. Musíme míňať na obranu a odstrašenie. Vedúci predstavitelia schválili návrh predsedníčky Európskej komisie Ursuly von der Leyenovej, ktorá predstavila plán na zvýšenie európskych výdavkov na zbrojenie o závratných 800 miliárd eur, pričom uviedla, že ide o zlomový okamih pre Európu a tiež pre Ukrajinu. V 5-bodovej koncepcii šéfky Európskej komisie sa objavil aj návrh, aby členské štáty využili na posilnenie svojej obrany aj kohézne fondy. Neveril som vlastným ušiam a očiam, keď toto šialenstvo označil, prepitujem, sociálno-demokratický premiér Fico na dnešnej tlačovej konferencii za obrovský úspech. Kohézny fond je totiž štrukturálny nástroj, ktorý pomáha členským štátom Európskej únie k zníženiu sociálnych a ekonomických rozdielov, zvlášť takým, ako sme my. Ak namiesto toho minieme tieto peniaze na hulváta na zbrane, ničíme tým zmysel fungovania samotnej únie. Zatiaľ sa proti tejto nehoráznosti postavilo iba Bulharsko s veľmi malými vyjednávacími šancami. Veď si spomente na veľkolepé ciele Európskej únie ešte spred 20 rokov, keď sme tam vstupovali, ako dosiahneme plnú zamestnanosť, ako budeme najkonkurencieschopnejšou ekonomickou zónou na svete a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. To, čo vám nikto z lídrov nepovie, je, že s takto nastavenými prioritami môžete na všetko zabudnúť. Iba denník Financial Times naznačil, že Európa sa bude musieť vzdať ideálu welfare state, aby sa premenila na warfare state, čo znamená prechod od sociálneho štátu na režim vojnového štátu. Alebo ste vari neuverili tým páchnuco sladkastým rečiam politikov, že sa nevzdáme svojich sociálnych štandardov? Toto všetko budete musieť zaplatiť vy z peňazí určených pre školy, nemocnice, dôchodcov, farmárov. Rodiny s deťmi sa bude nemilosrdne škrtať, inak to, ako správne uviedol vo svojej analýze najrešpektovanejší ekonomický denník na svete, jednoducho nepôjde. A ešte jeden dôležitý aspekt návrhu von der Leyenovej, o ktorom sa v médiách nehovorí. Vo vnútri Európskej rady sa bojuje o centralizáciu Európskej únie, na čo vidí predsedníčka Európskej komisie jedinečnú šancu. Viaceré štáty sa obávajú, že Ursula von der Leyenová zneužije krízu na rozšírenie právomocí Bruselu a posilnenie svojho vplyvu voči národným vládam. Tieto predstavy už má dlhodobo. Počas pandémie odsunula členské štáty na vedľajšiu koľaj, aby v ich mene nakúpila vakcíny. Na začiatku vojny na Ukrajine sa ujala vedenia v otázke sankcií voči Rusku a dodávok zbraní pre Zelenského režim. Pre tento centralizujúci prístup si v bruselských kuloároch vyslúžila prezývku Kráľovná Ursula. Dnes sa to pokúša zopakovať v otázke výdavkov na zbrojenie. Zatiaľ sa proti peňažnému fondu na obranu, ktorý by spravovala Európska komisia, postavilo Poľsko a Fínsko. Slovensko voči tomuto návrhu Ursuly von der Leyenovej nevznieslo žiadne námietky. Je to však veľmi nebezpečné, pretože ak Nemecko a Francúzsko presadia tento návrh, oslabí to nielen suverenitu štátov, ale výrazne to posilní aj militarizmus. Nesmieme to dopustiť. Tento fanatický prístup, že zbrojiť sa musí, aj keby na chleba nebolo, ktorý obchádza všetky demokratické princípy, musíme v celom rozsahu rázne odmietnúť. Zvlášť ma takýto prístup prekvapuje u politikov, ktorí sa hlásia k ľavici. Je to hanebné, ako sa zahrávajú s ľudskými životmi a ešte v tom vidia aj príležitosť na biznis. Kapitalizmus v sebe nesie vojnu ako mrak nesie búrku, prorocky varoval francúzsky socialistický politik, novinár a mierový aktivista Jean Jaurès, ktorého zavraždili v predvečer Prvej svetovej vojny. Ani po vyše storočí sa na tom nič nemení. Na téze, ak chceme mier, musíme zbrojiť, nie je nič ľavicové. Práve toto bola pozícia Reagana a Thatcherovej. A tým, ktorí sa dodnes oháňajú trápnym bonmotom ak chceš mier, pripravuj vojnu, treba pripomenúť, že to bolo heslo upadajúceho rímskeho impéria, ktoré sa svoj rozklad pokúšalo ubrzdiť početnými vojnami. Toto má byť ideál. Buď sa ľavica stavia proti militarizmu, alebo to nie je ľavica. Zastavme toto šialenstvo. Podporte petíciu proti zvyšovaniu zbrojenia, ktorú v priebehu niekoľkých hodín podporilo takmer 5000 ľudí. Pridajte svoj hlas k mieru. Nevzdáme to.